základ Bellening je veľmi dobrý, takže veľmi dobre ušitý a veľmi pohodlný, tak som sa cítil fajn. A nemal si trému? Nemal som trému, dnes nie. Toto bolo tretíkrát, prvýkrát som mal veľkú trému aj a to bolo už dávnejšie a teraz v Prahe tiež. Nie ani, že trému, ale tak som mal predtým rešpekt, bolo to niečo nové pre mňa. Nie to len sa prejsť, ale človek by mal niečo aj zanehať istú stopu. Tak dnes som nemal vôbec žiadne pocity a možno práve preto to bolo v pohode. Ako sa vám páčili dnešné modné prehliadky? Veľmi fajn, vždy sa teším na tieto modné dni, vždy človek niečo nové vidí, modné trendy nové, takže je to vždy osviežujúce. A sa vám zapáčil niektorý z modelov tak, že by ste si ho sama zadovážili? Michaela Luptáková, samozrejme, moja obľúbená návrhárka, nesklamala, vždy sa teším na jej kolekciu, lebo ona presne robí také minimalistické modely, ktoré ja mám veľmi rada. Táto kolekcia vznikla toto leto v mojej hlave a postupne odvtedy sa kolekcia Dar zrodila a uzrela svetlo sveta a dnes ste ju mohli opäť vidieť. A čím bola inšpirovaná? Bola inšpirovaná môjim pobytom na Rodose, preto tie blankitné tóny neba, deep blue mora a tie krásne zelené tóny, lebo je to naozaj veľmi krásny zelený ostrov, zlatisté slnko, no proste dovolenka, ale pretransformovaná do niečoho, čo sa dá nosiť nielen na spoločenské udalosti, ale aj na bežný deň. A páčilo sa mi tam dosť pekné také šaty pre ženy, ako také vypracované, veľmi pekné, látky perfektné boli. A Jana Jurčenko mala asi pecku, úplne, že perfektné, také vypracované, ja si myslím, že mnohým sa to páčilo. Musím povedať, že vlastne po lete, po tej dlhej pauze som si konečne užila tieto modné dni a nesklamali a videla som tam veľmi veľa krásnych modelov a už sa priznám, že som písala návrhárom, že kedy si môžem prísť niektoré kúsky vyskúšať.